Dobrý deň. Teraz urobíme kompletnú recenziu produktu, v ktorej prejdeme každý krok od rozbalenia až po nastavenie väčšiny funkcií. Takže pri niektorých autách, vlastne pri všetkých vozidlách, ktoré sa pripájajú bezdrôtovo na CarPlay a Android Auto, teda nie cez kábel, je dobré pri prvom použití vypnúť v aute Bluetooth a Wi-Fi. Vo všeobecnosti to nie je vždy nevyhnutné, ale ak narazíte na nejaké ťažkosti pri pripájaní zariadenia, jednoducho ich prvýkrát vypnite, aby nedošlo k žiadnemu zmätku. A žiadne zariadenie nesmie byť pripojené k autu, pretože ak je nejaké zariadenie pripojené, adaptér sa nespustí. Teraz vyberám káble. V závislosti od toho, že či vaše auto používa typ C alebo USB, oba káble sú súčasťou balenia. Myslím si, že auto bude používať typ C, takže použijeme kábel typu C. Vždy sa uistíme, že kábel zapojíme na tejto strane, aj keď je to cez USB, na tejto strane stále používame typ C. Táto strana by mala byť vždy typu C. Tu môžeme vložiť USB kľúč, ak napríklad máme nejaké videá alebo hudbu, ktorú chceme do zariadenia pridať. A pre autá, ktoré nemajú dotykovú obrazovku, sem môžete pripojiť USB myš, takže ho môžete ovládať myšou. Dobre, zapojím to do USB. V autách, kde je špecifický USB port, sa na ňom zvyčajne nachádza ikona média, malý nakreslený telefón alebo tablet. V tomto konkrétnom aute sa aktivuje bez ohľadu na to, ktorý USB port použijem. Takže tu je prvá vec, ktorú sa nás pýta. Vidíš to? Pýta sa nás, či má spustiť CarPlay. Každé auto rozpozná naše zariadenie, náš adaptér ako CarPlay. Takže ak používate Android Auto, nebuďte prekvapení, ak sa spustí CarPlay. Namiesto toho auto detekuje zariadenie ako iPhone. Takže tuto je priamo tu Apple CarPlay. Teraz sa to spustí automaticky pri prvom použití. Vždy sa reštartuje, aby sa upravilo rozlíšenie, pretože každé auto má iné rozlíšenie. Teraz čakáme, kým sa to reštartuje, tu súhlasíme a môžeme tiež zaškrtnúť toto políčko tu. Súhlasíme, že nesmieme šoférovať a zároveň sledovať obrazovku, viete, pre prípad, že by sa niečo stalo náhodou. Takže prvá vec, ak sa vaše auto pripája ku CarPlay a Android Auto cez kábel, toto zariadenie sa teraz pripojí bezdrôtovo. Sme tu s iPhoneom, takže najprv sa pripojíme s iPhoneom, zapneme CarPlay, aktivujeme Bluetooth a musíme tiež aktivovať Wi-Fi. Obidva sú povinné. Obe je potrebné povoliť. A potom prejdeme do nastavení Bluetooth a vyhľadáme zariadenie, ktoré je tu uvedené. Prehrajte si o tom video, klepneme na to tu. Vyberieme spárovanie, povolíme prenos kontaktov a čakáme. S Androidom je to úplne to isté. A malo by sa zobraziť upozornenie od spoločnosti Google, na ktoré musíte klepnúť, aby ste mohli pokračovať. V prípade iPhoneu by sa mala zobraziť výzva na pripojenie k CarPlay. Niekedy sa toto upozornenie zobrazí, niekedy nie. Takže len sedíte a čakáte, kým to začne. Presne tak. Tak tuto máte. A teraz napríklad Vidíš to teraz? Napríklad ťukneme na telefón a tiež sa to začne odtiaľto. V skutočnosti väčšina zákazníkov, ktorí si toto zariadenie kúpia, už CarPlay používa, takže to tu nemusím vysvetľovať. Keď chceme prepnúť na zariadenie, stlačíme tlačidlo Audi Scenes. Teraz sme v Audi. Keby to bol Mercedes, tak by tam bolo napísané Mercedes. Alebo niekedy sa hovorí domov. Tu nám ťukneme a presmeruje nás to na zariadenie. Teraz, aby sme mohli používať ktorúkoľvek z týchto aplikácií, potrebujeme internet alebo hotspot. Ak má auto internet, môžete ho zapnúť. Kliknite sem na nastavenia a my klepneme na sieť internet a potom znova na internet. A teraz sa musíme zapnúť. Musíme zapnúť hotspot na telefóne, aby sme sa sem mohli dostať. Vráťte sa a vyberte osobný hotspot. Keďže náš telefón funguje ako router a prestane poskytovať signál po 20 alebo 30 minútach, je dobré ho vypnúť a potom znova zapnúť. A čakáme, kým sa to objaví na obrazovke. Ale tu je SIM-no. Kliknete raz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Takže teraz je internet pripojený a plne funkčný. Dve z dôležitých nastavení, ktoré môžete jednoducho upraviť, napríklad zmenu jazyka, ak si to želáte, prejdite do systémových nastavení,
Potom na vstup jazyka kliknite na možnosť jazyky a ak hľadaný jazyk medzi týmito dostupnými možnosťami nie je, prejdite úplne nadol a vyberte možnosť pridať nový jazyk do systému. Neexistuje jazyk, ktorý by chýbal. Naozaj. Stačí sa pozrieť, koľko jazykov existuje. Vyberieme si ten, ktorý potrebujeme. Momentálne sme v Bulharsku, takže po pridaní Bulharska naň klikneme. Musíme to tu podržať a posunúť to úplne hore. Musí to byť na prvom mieste. Takže potom, čo to umiestnime na prvé miesto, prechod sa uskutoční automaticky. Dátum sa tu už upravil, pretože sme pripojení na internet. Jediné, čo musíme urobiť, je nastaviť región, v ktorom sa práve nachádzame. Tu je napísané Etiópia. Podľa toho, v ktorej krajine sa nachádzate, si vyberiete svoju krajinu. Keďže sme v Bulharsku, zvolíme bulharské časové pásmo. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú robím, keď používam svoje zariadenie, je, že prejdem do personalizácie. Prídete sem a zapnete tento prepínač, ktorý pomáha pri používaní troch najdôležitejších tlačidiel. Ďalšia vec, ktorú môžete urobiť, ak vám toto tu prekáža, je jednoducho to trochu posunúť takto. Keďže sú tu dva stĺpce, môžete sem kliknúť a reštartuje sa to a tieto minusy zmiznú. Kliknem na to raz a reštartuje sa to. A keď sú tieto veci nastavené, môžeme ísť na YouTube. Už nepotrebujeme náš telefón. Tu, ak máte účet YouTube, môžete sa pomocou neho prihlásiť. Ak nie, stačí kliknúť úplne vpravo dole. A teraz píšeme. Môžete zmeniť jazyk. Píšeme na klávesnici. Hudba. V akom jazyku sa tu prosím zobrazuje tento okraj, aby ste mohli jednoducho preskočiť všetky reklamy? Ak ste držiteľom nášho prémiového účtu, ktorý vám prináša exkluzívne výhody a prioritné služby, s radosťou vám okamžite a bez akýchkoľvek ďalších komplikácií otvoríme vaše vozidlo. Tento špeciálny servis je určený pre našich vážených klientov, aby sme im zabezpečili maximálny komfort a pohodlie. Naši vyškolení pracovníci sú pripravení asistovať vám s otváraním vozidla, kedykoľvek to budete potrebovať, čím vám ušetríme čas a námahu. Vaša spokojnosť je pre nás prioritou a prémiový účet je zárukou, že sa o vás postaráme s najvyššou starostlivosťou a efektivitou, čím vám poskytneme bezproblémové riešenie vašej situácie. Tak a to je pre YouTube všetko, čo sme si dnes pripravili. Ak máte existujúci účet na streamovacej platforme Netflix, stačí jednoducho kliknúť na ikonu alebo odkaz Netflix a následne sa prihlásiť pomocou svojich osobných prihlasovacích údajov, ktoré sú spojené s vašim účtom. To isté platí pre TikTok a najčastejšie aj pre IPTV. Máš tu televízne účty? Takže tu vždy vyberáme mobil, keď sme v aute. Tu klikneme bližšie a tu vyberieme prihlásenie s extrémnym kódom. V tomto prípade, ak ste si zaplatili za televíznu službu, určite sme vám poslali účet a heslo, ktoré je potrebné zadať. Sem môžete zadať ľubovoľné meno alebo svoje vlastné meno. Tu napíšeme len BG. Tak sme na krátku chvíľu pozastavili video, aby sme zistili presný počet a príslušné heslo. Máte svoj vlastný účet a heslo. Ak to skúsiš s týmto, jednoducho sa neaktivuje. Nemyslíte si, že účet je rovnaký. Dobre, OK. Tu pridávam aj URL adresu.
Ak vaše auto nemá dotykovú obrazovku, je dobré začať používať diaľkový ovládač, Bluetooth alebo počítačovú myš na zadávanie účtu a hesla všade, kde ho potrebujete, pretože s joystickom to nie je také pohodlné. A potom môžete stále používať posúvač alebo akékoľvek iné zariadenie, ktoré máte. Máme tu živú televíziu, filmy a aj seriály. V sekcii TV máme 17 529 kanálov z celého sveta. Neexistuje program, ktorý by tu nebol. Napríklad je tu Formula 1 a MotoGP. Tu je Poľsko. Ak si na chvíľu naozaj všimnete situáciu, uvidíte, koľko ich je po celom Poľsku. Rumunsko má celkovo 234, zatiaľ čo Bulharsko má presne 178. Tu sa píše Česko. Akúkoľvek krajinu chcete, jednoducho si vyberiete krajinu, ktorú chcete sledovať zo zoznamu dostupných krajín a jednoducho vojdete a spustíte kanál. Ak ich nechcete za každým, pri každej príležitosti vyhľadávať, môžete na ne jednoducho podržať prst a následne ich pridať do svojich obľúbených položiek, pričom sa tu automaticky a prehľadne zhromaždia všetky vaše preferované a často používané položky. Aj tu sú najobľúbenejšie. Presne rovnakým spôsobom. Ešte raz. Môžete si tiež stiahnuť filmy a seriály. Teraz to robiť nebudeme a toto je recenzia produktu. Keď to raz nastavíte, za každým, keď nastúpite do auta, potom sa všetko spustí automaticky. Nech sa páči.